Takže vítam vás u nového videa, je tu Brawl Stars takže s čím by som tak začal? Začnem asi s tým, že je to proste nový update a teraz je každý rank, je to proste úplne navýšené, čiže opäť to teraz daj každý, Digohoga na 27, idem si to pozrieť, každého na koľkatke mám. Edgar na 30, a to ani není moc nejaké epické, alebo real, alebo niečo také. To ani není vôbec vzácne. Edgar je proste guy. Tam tu je ešte Buster, chudlo má na 50-ke. A Spajka na 36-ke. Ok, Barat ho na 30-ke. A je tu v shope 10 deadboxov. Takže môžeme ho otvoriť. Čo nám padne z pravého boxu? Dobre. Devina. Coiny. OK, to je nič zle. Coiny a skin na kolitku. OK, je tucko. Takže asi tam, ja neviem, či mám nejaký, Ghost Train. Yes. A tento je, hele, tu je dobrý emote, náhodou, aspoň mne sa ľúbi. Dobre, ďalší, zase devina, takže coiny. Ten, jak sa volá power up, alebo čo to je, tom coiny. Player icona, ten ghost, ok, takže zase. Coiny, tieto token doublery, či XP doubler sa to, teraz, vtedy sa to volalo token doublery. Teraz už je tam ako ten nový update, alebo teda bol tam nový update, takže, tých 13-ka! Coiny, oh my god! Nepadol skin! Tento si rovno aj nastavujem. Na Bibinu! To si tiež nastavujem. Oh my god. A ten... Ako by tam bol Michael Jackson, hej, ten healer. Dobre, poď. No, to je nič moc. Dobre, ďalší sprej na vlak. Dobre, zase nič, iba coiny. Ok, ale som rád, počkaj, koľko mi padlo? 400, ok. Koľka je toto už box? Zase 400, hovno. 600? 800? Tento box sú extrémne dobré. Coiny. No tak, yes. Oh my god, 200 kreditov. Toto bol posledný. Tak asi nie. Ok, som myslel, že to je posledný. Tak asi nie. Úplne. 600. 800. Zase. 400. 600. A toto, Rotten Banana. Ok, výborné, Rotten Banana. To je už posledný, že jo. Yes, je to posledný. Koľko mám tých... Koľko ich mám, tých blingov? Moc tých boxov. Počkaj. Kde to je? Šelina? Coinov! Počkaj, coiny. Asi to týka na 11. Možno by som mal skôr tú šelinu. Tak bum, a šelina na 11. A teraz ešte nastavím toto. Takže šelina na 11. Môžem si vyskúšať s ňou zahrať, samozrejme je tu ešte táto kniha. A toto, či všetci, no nie všetci úplne. Oni tam predali aj tie, akože s ktorým som dal ten win streak. To je dobré. Dobre, challenge sa skončila. Takže
môžem si ísť dať, počkaj, payload, to je to tlačenie toho vozíka, že jo. Hej, to nechcem ísť. Idem volej Bravo. Bo volej Bravo, to sa mi ľúbi. OK, takže volej Bravo idem. Počkaj, aha, to je toto. Jež. Tak to som ja myslel, že to je to druhé také, proste, kde musíme zobrať, to je asi zombie 100 alebo niečo také, proste, kde kradneme tú hlavu a musíme si hodiť na vlastné miesto. Ne. Dobre, tam dynamajku, som myslel, že to bude to akože tu bližšie, tak kde. Ale trochu som sa pomýlil. Takže... Skap. Boom! No tak hypercharge. Minúta úplne na dve veci. A nebola úplne na dve veci. Bola celkom dobrá minúta, lebo som... Aspoň mi trochu proste bouncol do keľu. Boom, boom, boom. Boom. Haha. Yes, vyhrali sme. Got it. Takže proste so šelinou to je dobre. A ten skin sa mi je celkom ľúbi. Tam, počkaj, je ten double start drop, ok, tak keby aspoň bol super. Aby som nebol úplne nasraný, ale tak... Bol by som aspoň rád, no nevadí, tak ideme pokračovať. Potom bude vlastne ten update, že Demons vs Angels, ale tomu, kamo, to je úplne, to ja neviem, či si akože z toho môžem robiť srandu, lebo more ono to je taká šitka. Ne, choď tam! To si robíš, som ja prejel. Dynamike, ty si čo? OK, to by ste mohli dať. No tak, Dynamike, však mu choď pomôcť, OK. No. Gratulujem. More, tak asi proti týmto to nebude úplne ľahké. Poď! Yes! Got it! Takže teraz... Yes, tak to musím defend. Ideme... Tu. Som myslel, že má ešte tú gadžetu. Ne, som chcel zase použiť to, čo aj minulé, že ho proste bouncne multinou, ale ne, nevyšlo mi to. Ne, my sme prehrali. Ne. OK, tak ešte, keď chce ísť so mnou God of Killers, tak to môžeme ísť ešte jednu hru. What the fuck? Kto to joinul? Som prezident. No poď ty, Vajko. Neviem, že ma nepočuješ asi, ale poď ty, Vajko. OK, také nejdeš, tak sa na teba serem. Tak, OK, dobre. Ty si taký kus Vajka. Ach. Prečo by si rád nekupoval skin? True Gold. More, on je taký stupid. Ráne si minul 20 000 coinov. A potom, keby som si kúpil za tie blingy nejaký skin, tak to dám aspoň ako short. Koľko? 9 minút. OK, tak dáme to tak 11. Nechcem, aby som, normálne som tam povedal, dám to tak 9 minút, normálne zrazu to bolo, dám 17. OK, tu je čestka.
Takže idem čestku iba vodnou zbraňou. Zastreliť, nebojte. Ale nehraj sa, že si s dynamajkom najväčší profik na svete. Ojoj. Ako by som mohol ísť takto. No tak ani nie, nej som dobrý snajper. V Fortnite som lepší, lebo tam mám scope. Tuto je mám scope. A zároveň to sa dá aj tá headka, proste, že dám mu boom. OK, takže to bolo z dnešného videa všetko, vidíte, same to ukončilo normálne Wi-Fi. Takže vidíme sa u ďalšieho videa.